Dolný Kubín. Blbín. Za mňou Uhrín. Za mnou vrchný Urín. Fantastikou. Sigue uní. Liptovsko Maričko daj zumyk. Ozaj no. Keď si aj uhnem, že? Liptovská šmara. Mara. Tatričky západné daje. To je Zumečkom. fantázia. Chlapec, ale ty netočíš. Držubu. Rozsudček daj. Rozsudček. Jen to je rozsud. Ten daj zo zumicu. Jen to je? No, ten takhle mohol. Tam. Tam. Počkaj, tak to už. Tak. No a napravo, tu. Tam ide. No, tam, presne. Je to tam. Ja za tá skala musí byť zaujímavé. Že? Tam musí byť taký prepad dole, ty kokot, že dovidíš. Tu ešte vidíš, vieš, že takto. Ale hen tam to musí byť úplne. No zraz. Zrada skrínek.